Keď si porovnáte vašu finančnú situáciu dnes a pred 2 rokmi, máte sa lepšie alebo horšie? Rovnak je to. Rovnak dobre alebo rovnak zle? Ja mám malý dochodok, ale musím z toho vyžiť. Ja vám vesej vám nepoviem. Horšie? No tak určite je to horšie, no tak Dobre. samozrejme, že tá kríza, čo teraz... Ani predtým sme sa nemali dobre, lebo platy slabé, ani teraz. Teraz by mali nám zvýšiť dačo viacej, lebo s tým sa musia dačo robiť, lebo to sa nedá. Ľudia chodia do zahraničia. Mám sa takisto. Horšie, Prečo? pretože taký dochodok, jak ja mám. Asi horšie. Horšie. V čom to pociťujete? Vo všetkom. Ja neviem, že plát alebo... Aj plat, aj obyčajne, tak ako jedenie.